pozri, ja už letím. No a po 20 minútach zistíš, že klientov máš v Prahe a lietadlo máš zadare. XLS Pluska tak má oficiálne 9 sedadiel, ale to 9. tak to je na hajzi, vieš. Takže... No, potrebovali sme ísť vyzdvihnúť kabelku do Milána. No, tak sme vyzdvihli. Pani z Viedne, že si každú sobotu nechávala doviezť jahody zo Španielska. To je typický. Vykonávaš potrebu medzi ostatnými spolucestujúcimi? 12 to tak má, nie? Tá kapitánka bola de facto zalietavací pilot bombardíru a tak ďalej, akože brutálna kapacita. Mne sa páči jedno moto, že letecká doprava je najrýchlejšia na svete, len sa nesmieš ponáhľať. Čaute ľudia, všetkých vás zdravím pri počúvaní leteckého podcastu Pozri, ja už letím. Ja som Paolo a so mnou v štúdiu takmer kompletná zostava. Miško bohužiaľ na poslednú chvíľu zrušil svoju účasť, ale s nami v štúdiu dneska Ľudská. Ahojte. Filip. Čaute. Žoržiňo. Ahojte. A náš hosť Peťo. Čaute. A za technikou je Ferry. Ahoj. Som chcel povedať práve, že to, že kývaš, moc ľudia nebudú počuť. Dobre, dneska sa ideme s Peťom rozprávať o jeho práci. Určite nám povie aj o tom, či je luxusné lietanie, ktoré zabezpečuje on. Peťo, čo robíš? Čo robím? Vieš čo, venujem sa už viac ako celý svoj kariérny život privátnemu lietaniu z rôznych uhlov pohľadu, či už dispečer alebo obchod, podnikanie. A luxusné to je, ale niekedy, ja to hovorím aj svojim ľuďom, je nutné ako zvážiť, z ktorého uhlu pohľadu sa na to pozeráš. Hej, keď hľadáš zlatú kabínu, tak nie vždy. Najdôležitejšia hodnota je tam čas, ktorý si kupuješ. To je proste, to budem tvrdiť celý čas a to všetko ďalšie už je len naviac. Čiže ak je pre teba čas luxusná komodita, tak v tom prípade áno. Presne tak. To je to absolútne najhlavnejšie. Ale však tak to v podstate je, lebo keď tak zoberieš ešte, keď lietali Concordy, keď sa lietalo nadzvukovo, tak tie letenky boli extrémne drahé a lietali tam práve ľudia, pre ktorých ten čas bola tá komodita, ktorú potrebovali nejakým spôsobom si zabezpečiť a boli ochotní tým pádom platiť aj drahé letenky. A to akože z tohto hľadiska som sa na to private jet, bizjet lietanie nepozeral doteraz. Teraz si to celku dobre zhrnul a je to oveľa naraz také pochopiteľnejšie, si myslím. Áno. A s tým časom častokrát bojujú s tým klienti, piloti, dispečeri, úplne všetci. Žoržiňové, on to lietal. Ja som to lietal presne rok a pol, takže... My si v tomto rozhovore asi budeme rozumieť docela dosť. Za to som chcel, aby si prišiel, keď sa dá ešte teraz, kým tu je, lebo zajtra už zase odchádza smer India, že? Áno. Najprv do Nemecka, potom do Indie, asi na mesiac ďalší. Tak zapisuj si, zober si zošitok a zapisuj si všetky zážitky, pretože... Zapisujú sa, neboj, a teraz ich tam je naozaj dosť. Áno, to, čo nám posielaš do skupiny, je teda naozaj úctyhodné a v krči smiechu človek číta. Tak. Takže bude aj epizóda so Žoržiňom. Máte sa fakt na čo tešiť. Že ako lietal v krachujúcej aerolinke v Indii. Tak poďme názov epizódy máme. Poďme naspäť k nášmu hostovi. Ako si sa dostal vôbec k tomu, čo robíš? Vieš čo, to je o lietaní. Proste ja som vyrastal na letisku, v 3 rokoch som odletel vlastne prvýkrát s otcom, no a nejak si neviem predstaviť robiť ako moc niečo iné. A myslím si, že to je ako základ, aby človek robil niečo, k čomu má nejaký vzťah a to cítiš proste v práci. Akmile to nemáš, ten vzťah k tomu, čo robíš, tak to proste nebudeš robiť dobre, alebo nebudeš to robiť tak, aby to niekam smerovalo. No. Takže takto som sa k tomu dostal a či už detstvo, škola, modely a tak ďalej, hej, akoby celý život letecký, no. Čiže podobne, jak väčšina našich hostí a väčšina ľudí v tejto miestnosti. Proste diagnóza. Tak. To je ako... A vieš nejak približiť trošku viacej tvoju prácu, jak si spomínal teda, že dispečer, čo tam robíš? Tým som začínal na dispečingu, to doporučujem každému, kto sa chce v letectve pohybovať, si týmto prejsť, lebo tam pochopíš úplne všetky veci, čo sa dejú. A hlavne ak v tom privátnom lietaní akože úplne brutálne. Že vieš proste, čo robia technici, čo robí handling, čo robia piloti, letušky, čo potrebujú klienti, kedy bojuješ o prachy, kedy bojuješ o čas. Krásne to navnímaš a proste vieš to zo všetkých strán. A potom som sa dostal do obchodnej pozície a následne ten obchod so mnou pokračoval v podnikaní s ďalšími ľuďmi. A keď si bol dispečerom, mal si nejakú situáciu, že teda dobre, bojoval si o klientov, bojoval si o čas, nejaký zážitok, ktorý ti tak utkvel v pamäti, že nám ho chceš a môžeš povedať? No,
To Nejaká chcem, to je silné, to môžem, to je občas citlivé. Áno, jasné. presne. Hej. Tak veľká sranda bola, keď sme leteli, alebo mal to byť let Praha-Zadar, ak sa nemýlim. Máš telefóny z dvoch strán, že posádka ti volá, kde sú klienti ti volajú, kde sa majú stretnúť s posádkou. Riešiš, ako poskytuješ nejaké navigačné smery, budovy, infodesky, všetko našli bez problémov, pretože to bolo bohužiaľ ako identické. No a po 20 minútach zistíš, že klientov máš v Prahe a lietadlo máš v Zadare. Hej. No, tak začneš riešiť, čo s tým a ako našťastie sme v private jetoch, takže dokážeš urobiť to, že sadnú piloti do lietadla, vlastne letovú prípravu de facto mali, takže skočili prázdni pre klientov, zase ich odvezli tam, kam mali, no. Takže... Len je to trošku drahšie potom pre toho Je to klienta. trošku bolestivé toto, no, ale tak ono to tých ľudí niekedy toľko neboli a tá asistentka asi, neviem, že či ju vyhodili, alebo ako skončila, ale... Asistentka ale od vás, alebo asistentka klienta? Asistentka klienta. Taká je informácia, ja som sa to ako nikdy nedozvedel úplne do detailov, že kto bol ten, kto pochybil, ale každopádne my sme to naplánovali správne, ale Jurko sa boli tu usmieva. hold inde, než my mali sme byť. mali takéhoto jedného klienta, čo odmietal mať asistentku. Čiže si to riešil sám? Všetko si riešil sám, objednávky nám volal sám, proste, že chce odtiaľto sem a sem, proste na mojom linechecku. Tak pristali sme síce v Bukurešti, ale na zlom letisku. Teraz som si spomenul Banicu. A tam to ešte tak neboli. Tam to neboli ako Otopenia Baneasa, to je aspoň na rovnakej strane mesta, hej. Ale potom to tiež, čakali sme ho vo Viedni, ešte si hovoríme, že také čudné, že z Viedne chce ísť. A ja už som v lietadle a Peučko beží, proste lietadlo je vykúrené a volám Kapčovi, že proste, že kde je, že či sa nejako zdržal. A však jemu volám tiež, a že pred letiskom, ale nikto ho nevie nájsť. Bol pred iným letiskom? On v Bratislave bol. 50 kilometrov. Áno, tak potom on sadol do auta a No, to sa tak najrychlejšie vyrieši. Ale... presne. Tak vidím, že sa to nedeje úplne výnimočne, ale... Nie, to keď si posielal do skupiny, tak som si hovoril, že to je niekto od nás, koho nepoznám, lebo všetky tie príhody to boli až podozrivo naše príhody, hej? Akože nevylučujem a koincidenciu, ale áno, je to zábavná. Je to zábavný svet, no. Tak je to práca s ľuďmi hlavne, takže tam sa to vyskytne dosť často. Koľko to trvá, keď ti klient zavolá? Čiže ste v office, nevieš teraz, že príde požiadavka, naraz príde telefonát, že potrebuje letieť. Kým ste fyzicky pripravení naozaj ho odletieť, akože najkratší možný nejaký čas. Keď máš, predpokladám, že musíš mať to šťastie, že lietadlo je tam, kde je klient a posádka je voľná, alebo z hodou okolností ešte niekde pri lietadle a nie niekde doma. Pokiaľ možno na tom istom letisku. Áno. Áno, vieš čo, typicky je to tak 2-3 hodiny. Strašne záleží na tom, jak ďaleko je tá posádka od letiska, od lietadla a tak ďalej. Ale čo som zažil ja, ako taký, že rekord osobný, tak do 20 minút. A bola to súhra náhod taká, že ten klient mal nejaký problém s letom, on letel, myslím, že nejakú diaľkovku alebo niekam linkou a to nestihol a potrebovali sme ho dostať na nejaký ďalší hubové letisko, aby odtiaľ odletel tam, kam potrebuje. A my sme zrovna vychytali lietadlo, ktoré bolo na approachi v Prahe a malo potom voľný program. To znamená, že máš ako lietadlo na letisku, posádku, tá ani nevyliezla z lietadla, oni donesli papiere, v tej dobe ešte vytlačené a letelo sa. Takže 20 minút od zavolania po odlet vlastne. To bol taký totálny rekord. No myslím si, že už ho asi neprekonám. Dobrý rekord, keď spomínaš tie vytlačené papiere, tak spravíme trošku reklamu. Partner dnešnej epizódy MB Print, www.mbprint.sk. Keď potrebujete servis tlačiarne, nevyhadzujte tlačiareň, ešte skúste si tam zavolať a dajte jej druhú šancu a určite vám pomôžu. Môžeme pokračovať, reklamné okienko zatváram. Ale akože 20 minút to je úctyhodné podľa mňa. Ale bola tam tá zhoda náhod, že všetko muselo do seba nejak zapadnúť. Lebo Jurkovi, jak ste to mali, alebo ako to majú tie posádky, že mašinu máš na letisku, keď nemáš žiadne lety a vy ste čo vlastne stále v nejakom standby režime, že sa tam točíte? No taký polovičný standby. Napríklad v mojej bývalej firme, tak tam sme boli 3 piloti na lietadlo, takže 2 kapitáni a prvý dôstojník. Obidvaja kapitáni mali obidve sedačky, takže môže lietať každý s každým a 3 lietadla sme mali tohto typu. Takže 9 pilotov, čo sa v podstate mohlo striedať ako bolo treba. A tam to bolo, no v podstate, tam boli lety buď dlho dopredu, čiže 3 dní alebo viac, takže nejaké... Dlho, 3 dní. Dlho, hej, presne. Takže No to je veľmi dlho. To je z dlho. aerolíniek to neexistuje tam, hej. A potom boli tam proste dni také, že si nič nemal a ti zavolali, že chlapci, že za 3 hodinky na letisku, že viete byť a proste odpovie, že buď áno
alebo nie, hej. Tam tiež chápu, že proste nemôžeš byť proste 24 hodín non-stop na standby. Aj keď sme boli v nejakej destinácii, tak často sme, dám teraz príklad, hej, že letíme z Bratislavy do Londýna, nejaký London City, alebo Biggin Hill, alebo Farnborough, alebo niečo. Máme potom hotel relatívne blízko, alebo v centre, však to je podľa potreby. A tam máme tiež nejaký voľný program, takže ideme na nejaký výlet. Väčšinou tie lety chodili ráno, hej, takže máme nejaký program na tento deň, alebo nemáme. A potom vždy nejako po obede sme zavolali na obchod, alebo na plánovanie, že dievčatá, počúvajte, už by sme si celkom radi dali pivo, že chystáte na nás niečo alebo nie. A bude áno, že ešte niečo bude, alebo nie, chlapci, na zdravie, že dnes už nič. Aj s takýmto si sa niečím stretával, alebo respektíve vy máte lietadla, alebo vy len predávate tie lety ďalej? Nemáme. Vieš čo, s tým vlastným lietadiel je to také, že tie firmy, ktoré poznáte, ktoré sú private jetoví prevádzkovateľia, tak veľmi málo ich tie lietadla vlastne vlastní. Takže to je akoby jedna vec. A druhá s tými posádkami je to naozaj také kompromisné, by som povedal. Hej, že keď si to porovnáš s aerolinkami, tak tam je to úplne iný frmol, tam to musíš naskladať proste na tie limited duty a na všetky tie veci vyskladaš program, zvlášť tie ACMIčkové aerolinky, ale v tomto privátnom svete je to v podstate o veľmi, veľmi nízkych náletoch, keď to porovnáš s aerolinkovým lietaním. Hej, aj tí piloti, aj tie lietadlá. A vo finále to je ten hlavný dôvod, prečo je to také drahé. A čo to znamená, že vy tie lietadlá nemáte? To znamená, ty pracuješ pre spoločnosť a tebe, keď príde požiadavka, tak ideš zisťovať, kto ti vie tie lietadlá prenajať na tie lety? Presne tak. V podstate Čiže my... klasický brokering. Áno. Že cez nejaký Avinode, alebo... Presne tak. Hej? Presne tak. Nie je to už ako jediný nástroj, ale stále je dominantný. Jasne. Dobre, ale keď to riešiš takto a máš to v podstate tak, že posádka zostáva napríklad s klientom na mieste, tak všetko okolo toho pobytu tej posádky vybavuješ v tom prípade ty, alebo to vybavujú ty, od koho bereš vlastne to lietadlo s tou posádkou? Ty, od ktorého oberieš. Že ty dáš vlastne zadanie a oni ti ponúknú, ako to bude vyzerať a ty sa nemusíš starať, aby si zabezpečal hotel pre posádku a tak ďalej. Ty to keď tak spravíš pre klienta, ktorému ten let predávaš. Hej? Presne tak. Ale my v tom poskytujeme taký nejaký, jak to nazvať, servis v tom duchu, že pripravujeme trošku scenáre na to, keď by bol problém s parkovaním na tom letisku, alebo so slotmi, alebo s počasím, alebo s takýmito akoby vecami, že niekedy tá spoločnosť akoby nepodchytí úplne ideálne, nemôžu za to, keď sa to stane, akurát nemajú ten plán B, ktorý my častokrát komunikujeme, aby sme si ho akoby dopredu pripravili, lebo táto situácia sa akoby zhoršuje z roka na rok, či už s parkovaním, so slotmi, alebo proste tá preťaženosť tých vzdušných priestorov začína byť akoby dosť cítiť. A najhoršie na tom je, že keď sa aj stane, že si objedná klient let povedzme za mesiac, tak, alebo za pol roka na F1 napríklad do Nice a podobne, alebo do Monaka, tak ty sa dozvieš 7 dní predtým reálne, či tam budeš alebo nebudeš môcť letieť. Uh-huh. Aha, to znamená, že jedno ako dlho vopred ti to povie, tak či tak sa to rieši na poslednú chvíľu. No, to letisko to rieši na poslednú chvíľu. To je ten problém, že my by sme aj chceli, ale ako trend je taký, že sa to nedozvieš. Akože je to také first come, first serve, to ako relatívne funguje, ale to, koľko je tam tých lietadiel v rade nachystaných na to, aby tam chceli ísť, je proste mnoho. No. Tým pádom, že vlastne to zabezpečujete takým spôsobom, jak si pred chvíľou povedal, lebo som sa chcel opýtať, že aké lietadla teda máte, ale tým pádom máte veľkú škálu tých lietadiel podľa toho, aký poskytujete. A to si zadáva ten zákazník potom tiež, že čím by on chcel letieť, alebo si zadáva, že počet osôb, alebo od servisu to závisí, aký chce na palube, alebo podľa čoho mu dáte, alebo hľadáte, že s touto mašinkou ho teraz pošleme. Alebo povie budget a ten tiež je rozhodujúci, že zapadá do týchto parametrov. Ten budget tam občas, áno, hrá rolu a väčšinou si ten klient povie, odkiaľ kam chce letieť. Počet osôb, samozrejme. A my tak ako zistujeme, že prečo tam vlastne akoby chce, obzvlášť keď sú také nejaké ako zložitejšie destinácie, aby sme mu prípadne doporučili niečo trošku zmeniť, podobne, ale... Takže či si bere lyže napríklad, hej, áno, či si bere lyže, či si bere bicykel a takéto veci. Je to také, častokrát dostaneš to zadanie v štýle. My nemôžeme letieť bez našich lyží. Tak povieš, dobre, sme 4, ale nemôžeme letieť bez našich lyží. No tak začneš mieriť na lietadlá ako napríklad XLS. A tam sa krásne vojdú lyže. Kde sa tie lyže vojdu, hej? Ale keď k tomu proste prihodíš napríklad cestnú Mustang, ktorá je za 40% ceny XLS, tak zistíš, že tí ľudia až tak ako úplne bezpodmienečne bez tých lyží letieť nemusia, hej? A to už je naša aktivita k tomu, hej? Že ten klient to zadá ako, že bez toho proste neletíme a my sme na to zvyknutí a tak ďalej. No a potom vyriešiš to, čo on chce a k tomu pridáš takto by to vyzeralo, keby ste tie lyže nemali, alebo keď ich má byť, ja neviem, 9, tak povieš, takto by to vyzeralo, keď by leteli iba 8, lebo sú také akoby aj tie sedadlové kapacity také lámavé, že v podstate rozdiel medzi 6 a 7 miestnym lietadlom je veľký.
rozdiel medzi 8 a 9 miestnym lietadlom a viac je dosť výrazný, hej, cenový. A keď zistíš, že necháš jedného doma, tak ušetríš polovicu ceny letu, hej. Tak svokro nezobere, no. A presne tak. Jedného A presne tak partie a tam ako zistíš, že no, tak vlastne ako my vieme jedného vynechať dvoch a dokážeš to vlastne niekam nasmerovať, no. Jurko mal také, že u nich sa aj na záchode sedelo. Áno, však XLS Pluska tak má oficiálne 9 sedadiel, ale to 9. tak to je na hajsli, vieš, tak... A normálne, ako máš záchod, tam máš aj pás a všetko, tak normálna sedačka, to je ako raz to použili, hej, takže my sme to skôr predávali, že je to tak 6 miestne, komfortne 6, ale proste ako niekedy tie miesta klamú, hej, že nie sú všetky rovnocenné. A najlepšie je, keď dojde nejaká skupinka, tak neviem, či aj vy to nejako riešite s klientami, alebo tak, ale je tam taká etiketa, hej, že ten, kto platí let, alebo majiteľ, tak ten by mal ísť prvý a v podstate vybere si, kde chce sedieť, hej. A ten, kto sa iba tak vezie, tak by mali ísť posledný. Na záchod. Napríklad, hej. Je to tak, no. Akože to sedadlo na toalete je taká... Áno. Niekedy obzvlášť tým ľuďom, čo letia prvýkrát alebo objednávajú si ten let prvýkrát, tak im to ako vysvetľuješ, že čo to teda je. A to je presne taká tá núdzovka, že z 8-miestneho lietadla urobíš 9. Hej? Ale no proste nechceš tam úplne... Alebo teda takto. Akože sedieť tam úplne v pohode môžeš. To zase tá sedačka není nič také, akože by si tam... Len ten pocit psychologický, že sedím na záchode, hej, platím si súkromný budget a sedím na záchode. Áno, čiže typicky je to ako využívané vtedy, keď tam letia deti a podobne, že letia rodiny, že si tam niekto satne a vo finále počas letu tam ani nesedí a podobne, tak vtedy je to úplne OK, no ale keď tam letí, ja neviem, proste 9 manažerov, hej, a teraz ako kto si tam sadne? Ktorý, hej? A keď si vyberú, keď sú s tým OK, my to fakt akože clearly komunikujeme, že čo to je a dajte si na to pozor, hej. To je fotky, že jak to vyzerá? To nie je problém, áno. Tie fotky vo finále aj pomáhajú, hej, že im to ukáže, že tak to vyzerá, že naozaj to, že je pod tým záchod, by ste povedali až vo chvíli, kedy vám to povieme, hej, že tam ten záchod je. Ako je to s klientelou, keďže sa tomu venuješ dlhodobo? Vnímaš nejaký trend zmeny klientely? To znamená, pred, ja neviem, 5-10 rokmi chodili iba bohatí alebo veľmi solventní takto private jetmi a teraz je to zmenené, že už chodia možno aj stredná trieda, lebo si to prepočítajú? Alebo to prepočítanie tak či tak nevychádza dostupnejšie ako taký ten klasický Ryanair? Pozrime sa na to z tejto strany. No, nebude to vychádzať nikdy. Tak akože naplníš lietadlo, tak ušetríš, hej, to v tomto prípade úplne platiť. Ani keď sedíš na záchode. Úplne platiť nebude, ale vnímame to, že sa omladzuje tá klientela, takže lietajú čoraz mladší ľudia, ale je to tým, že čoraz mladší ľudia sú tými bohatými. Samozrejme, že proste to je vec, ktorá nie je dostupná bežným ľuďom. Až na jednu výnimku, ktorou sú empty legy, ktoré sa nejakým spôsobom dajú kúpiť a tam je to potom za zlomok ceny. Tam to môže byť, keď má človek ako úplne šťastie, ale musí byť totálne otvorený tomu, kedy poletí, vo finále kam poletí, tak taký let vieš ako v tom extrémnom prípade kúpiť povedzme za 900 eur. My sme sa s Filipom o tomto v aute rozprávali. Stopnem na chvíľučku, aby posluchači pochopili, empty leg je vlastne to, že vy niekde vysadíte klienta a teraz máte prázdne lietadlo, ktoré má letieť niekam naspäť, hej, a toto už asi chceš na to nadviazať. Presne, že my sme sa rozprávali, ako to funguje. To znamená, idem z bodu A, alebo klient si objedná z bodu A do bodu B, ale on musí zaplatiť aj cestu z bodu B do bodu A, keď to lietadlo ide prázdne naspäť, hej, a on zostáva v tej destinácii B. Ak vy zoženiete klientov, ktorí pôjdu z toho Bčka do Ačka, bude to ten klient prvý mať lacnejšie? To je výborná otázka, odpoveď na ňu je taká, že v dnešnej dobe je to stále o tom, že nie. To znamená, ten prvý klient už tú cenu lepšiu mať nebude, ale maximálne v nejakých ako výnimočných prípadoch a dohodách, že keď sa nám to podarí, tak vám to ako zlacníme, ale je to ako veľmi, veľmi zriedka. Ale čo my vnímame, že ten trend by mal byť iný. A to taký, že naozaj tých empty legov, tých prázdnych preletov je veľa. Mne to akoby to celá trhá trošku ako nervy, nielen z finančného ohľadu, ale aj z nejakého environmentálneho ohľadu a podobne. A skôr by mal byť trend taký, aby sa tie lietadlá využívali akoby trošku viac kooperatívne medzi tými spoločnosťami a aby ten klient neplatil od začiatku vlastne celú tú trasu aj s tým prázdnym preletom, ale iba nejakú časť z neho alebo ideálne vôbec žiadny. Hej, ale to je ale hudba trošku budúcnosti, ale zatiaľ je to teda tak, že si to cvakne celé. No.
A není potom váš záujem alebo aj záujem toho prevádzkovateľa lietadla to na tú spiatočnú trasu to lietadlo vyplniť? To sa aj deje, ale musíš mať na to šťastie, musíš mať na to ten časový predstih, ktorý my máme priemerný asi 48 hodín. Hej. V podstate priemer našich objednávok voči realizácii, taký ten dlhodobý je okolo 2 dní, hej, maximálne. Takže tá doba je tam na to ako relatívne malá. To bola ináč taká úvaha, že či nepríde niekto typu Michael O'Leary, ak on naučil lietať takmer všetky vrstvy, alebo spravil to lietanie dostupným pre veľmi veľkú skupinu ľudí, kde to predtým nebolo dostupné. Že či sa nevyskytne niekto s nejakým nápadom, ktorý ešte teraz netušíme, aký by mohol byť, aby to fungovalo. Ono to nikdy nebude také lacné, samozrejme, jak ten Ryanair, ale aby sa to trošku otvorilo ďalšej nejakej skupine ľudí, to lietanie s tými bizjetmi. A toto je práve jedna z reálne nejakých možných ciest, aj keď si veľmi závislí na tom, že, jak si ty povedal, že musíte byť jedno odkiaľ kam, alebo respektíve musíte to zrovna vyhovovať, že sa pozrieš a vidíš, že tam majú lietadlo, ktoré letí, ja neviem, zo Zadaru do Bratislavy, alebo do Prahy, alebo do Viedne a predávajú to za dobrú cenu, lebo je prázdne, tak to je možnosť. Zasa, keď je to také, že proste nejaký let Bratislava-Zadar, čo my sme lietali non-stop cez leto, tak jasne, vždy máš klientov v Zadare alebo v Chorvátsku a vždy máš miesta na Slovensku, kam chcú ísť. Hej. A často sa stalo proste, že mali sme predaný let Bratislava-Zadar s ľuďmi a prázdny naspäť a proste o deň na to sa to zmenilo dobre, tak bereme naspäť aj ľudí do Bratislavy. Hej, že to už ide o tom aj o tej aerolinke, že ako veľmi propaguje tie empty legy. A niektoré to vôbec nerobia, niektoré to robia dosť. Áno, lebo Peťo povedal, že treba mať aj trošku šťastia, ale mne tu nepríde, že tomu šťastiu by sa nedalo trošku viac pomôcť, aby tá empty leg nebola, aby proste to lietadlo bolo vyťažené. Presne zo všetkých týchto dôvodov, čo boli povedané. Takto, na Pavlovú otázku, že či sa to udeje sa to. Tým som si istý na 1,000,000%, tak ako sa to muselo udiať vlastne počnúť Southwestom a Ryanairom v Európe, že mnoho ľudí ako dodnes vníma, že oni osekali akoby vybavenie lietadla, sedačky a veci, ale vôbec to není o tom. Hej. Proste low costy urobili utilizáciu, urobili nálet, rýchle otočky a toto proste bolo ten najdôležitejší faktor, že to lietadlo začalo lietať veľa, začalo lietať v podstate lety, kde boli vyťažení, na ostatné sa vykašľali. Hej. A to je presne to, čo ale teda trošku inom meradle do toho private jetového lietania musí prísť. Hej. Len kde sú tie bariéry momentálne, tak ten trh je strašne akoby roztrieštený. Hej. Máš proste túto aerolinku, ktorá má kľudne jedno lietadlo, túto máš, ktorá má 3 a oni sa medzi sebou ako veľmi nebavia. Hej? Že ty máš aj nejakú skupinu klientov, ktorí majú objednané nejaké lety alebo nejaký zámer, kde by chceli letieť, ale ty to tiež nepoznáš ako celok. Hej? Že keby si poznal ako celok, že kto nám kde letí zajtra a zobral by si všetky private jety v Európe a poskladal by si ich program tak, aby si to obslúžil, tak na tom zarobíš na 100 generácií krásne peniaze. Bez práce. Za jednom dní podľa mňa. Hej? A toto je to ťažké, že jednoducho to prepojené není. Tu nie sú akože aliancie, tu nie sú proste presné programy, tu máš nalinkované na tomto lete, v tomto a v tomto čase je za toľko peňazí voľné miesto a ty si ho kúpiš. Toto praviť, že to zatiaľ nie. No, ale niečo sa tam ako dostane. No. A v podstate, Luci, ty si tiež musíš uvedomiť, že keď už vlastníš nejaký private jet, aj keď ho dávaš vlastne nejakým svojim známym alebo takto, tak tiež veľa ľudí proste nechce, že už radšej budú mať na svojom lietadle empty leg, než aby na ňom niekto iný letel. Hej? Áno, takže je to už také, že no, toto lietadlo je taký môj miláčik, že dal som do interiéru 2 milióny eur napríklad, tak nechcem, aby mi to niekto tam ušúchal. Áno, toto je tiež niečo, čo som sa chcela spýtať, alebo to, čo som chcela povedať, že ono je to aj o tom, že to lietadlo bude oveľa vypoužívanejšie, hej? To samozrejme tam... Vybývané. Ale nie je to pravda. Áno. Jeden rok, tuším 2021 to bol, tak ja som mal, alebo 2022, tak ja som mal nalietaných 550 hodín. Hej. A to väčšinou v business jetovej prevádzke, keď máš viac ako 200, tak to je silný rok. To je pravda, no. Ja, my sme sa už blížili vlastne k náletom v aerolinkách ten jeden rok. Na druhej strane, keď mám lietadlo a dávam ho do prevádzky, tak asi tam
by som nedávala svojho miláčika, o ktorého sa idem ako keby nejako špeciálne starať, ale dám tam lietadlo, ktoré proste môže lietať hore-dole, Ale hej? možno máš len toho miláčika, takže ho tam nedáš. Dobre, však akože to sú tie ako krajné prípady, jasné, chápem, áno, Luci, určite. a lietala si ako cabin crew. Vieš, čo za, ako sa to odborne hovorí, substrát lieta v tých lietadlách? Čiže teraz si zober, že tento substrát tam narveš do BizJetu, ktorý interiér prečaľnenie a všetky tieto veci stojí strašný Mailand. A toto tam zrovna nechceš niekedy. Ale my sa nemôžeme pozerať cez túto optiku. Lebo títo ľudia, keď sa ja spätne pozriem, by určite v BizJete neleteli s výnimkou tých v prvej triede. Poťažmo ty v biznise, V hej? prvej triede tiež substrát občas. No a substrát tam nepoletí z ekonomii, hej? No však jasne. Ja sa pýtam, že či aj v prvej triede. Nie. To určite nie. Lebo ja si myslím, že tí ľudia, ktorí už lietajú BizJety, majú aspoň také nejaké správanie. Juro sa smeje. No akože toto To je by som trošku s tým moja otázka na ňo. úplne nespájala, ale poďme to dať do financií, dajme to do nejakého finančného rámca. Chcem letieť z Prahy alebo z Bratislavy do Zadaru. Za koľko mi tento let naceníš pre 6 osôb? Orientačne. Orientačne? No plus minus. Takže No, že nech okolo- ľudia získajú predstavu, že Áno. koľko to Okolo stojí. 6 až 10 tisíc eur. A to sa bavíme o koľkých osobách? 6 hovorila. 6, 6. hej? Podľa toho, na ako dlho tam chceš ísť. To dosť hrá rolu. My sme sa... Vlastne tam je ešte vlastne aj rozdiel vlastne v tom, či to lietadlo tam zostáva, či tam má počkať tá posádka a tak ďalej. Áno. Zostali ste tak ticho, ale však ja tiež predávam produkt, ktorý si nekupujem. Hej, takže... My sme prepočítavali, vieš. A ja som lietal na produkte, ktorý si v živote nemôžem dovoliť. A aj si mal tú čest sa previesť niektorým z tých Áno, BizJetov? práve na tých MT legoch. Keď do toho vidíš viacej, tak sa dostaneš do toho lietadla a dá sa to. Takže sa do Ja som sa previezol Ryanairu tiež. Okrem, dobre, takže sedel si tam, previezol si sa, aj si dal z cateringu? Na Tilegu asi nemáš moc cateringu, či? Presne tak. On tam ten catering je ale nachystaný pre toho, kto letí potom ten platiaci. Takže, ale dal som si z cateringu, ale nie na lete, ale také tie, čo zostali. No. Jurko tam mával iné dobroty, on nám My sme posielal, tam že... mali dobroty, no. Alebo ako Že často ani sa to, že objednali, ani sa toho nechytili. A to bolo celkom časté, hej? A potom my sme si to proste dali na krídlo a to sme mali hostinu, že my, mechanici, proste všetci ako No to na si celom presne, krídle XLS sme tam jedli. to si presne vymenoval vlastne to poradie tých čakateľov na ten catering, vieš, že v podstate začne to na tom airside, že doletíš, tak ťa obklúčia ťa áno, technici presne. a handlingári a keď cez nich dokážeš niečo preniesť von, tak potom sme sa k tomu dostali aj my, no. Takže že mali sme také U nás sa to von nedostávalo veľmi. spriaznené stevardky, ktoré to občas proste Z sa nás hangaru len prebojovali, no. Prázdne Ale, tácky. Ochránili ťa ale len. nebolo to jednoduché, no. Prišiel lietadlo na stánku, vieš, dve ostali zatvorené. Že čo nevystupujú? Ja oni tam žerú. A my sme mali... Môžem ešte, No, ešte hovor. k tomuto, že niekedy to bolo dosť randovné, lebo my sme tiež dostávali niekedy od brokerov. Teraz ešte musím povedať, že je strašne pekné vidieť brokera, čo vie, o čom rozpráva. Hej, lebo ďakujem. ty si fakt ojedinelý druh v tomto. Ale proste často sme tam mali, dobre, tak toto je objednávka také a takéto a víno alebo niečo a proste tam v poznámke, že klient nemá rád nič iné, že ani mu nič nedávajte alebo takto a potom, alebo že toto musí mať na palube za každú cenu, hej, dobre je to tam a potom dojdeš po lete, upratuješ kabínu a ani to nebolo načaté nejako vôbec. Áno, to sa presne stane, no. Takáto vec, že máš proste potíš krv, aby si zohnal proste jedno konkrétne jedlo a A prečo si tak potil krv? Pamätáš si niečo, čo bolo tak dôležité, proste snažil si sa to zohnať a vo výsledku to klient nejedol? pamätám si tu u jedného klienta. Nepoviem ti to úplne konkrétne, ale bola to proste vec, ktorú sme zháňali, ja neviem, koľko to trvalo, 2 roky na palubu, na všetkých možných letiskách a v podstate to bolo asi 80% workloadu na tých letoch a potom sa po 2 rokoch dozvieš, že ten človek nechápal, že prečo tam ten catering mal, hej. A tak zistíš, že od tých klientov vlastne vieš relatívne málo, no, niekedy. A ste zistili, jak sa to tam potom dostalo do tej požiadavky? No máme nejaké podozrenie, že to bolo tým, že tam mal nejakého hostia na začiatku, ktorý to ako chcel a už to zostalo ako v očiach asistentky a ďalej ten reťazec už to pustili ako hotovú vec, že to ako treba a proste to bolo treba. No a potom sa ani nedozvieš vo finále to, že to nechcel, pretože presne ako tuto. Čiže existuje nejaká databáza s klientami, hej, a tam bolo napísané, že tento chcel, ja neviem, Dom Perignon, ten ročník presne musel byť.
lebo vtedy tam zrovna niekoho mal, ale to už vy neviete, ale už to proste automaticky sa s ním ťahá. Hej, tam máš tie vykričníky, že to tam proste bezpodmienečne musí byť, ale ty sa ako, ten reťazec je taký ako relatívne dlhý niekedy, že ty sa nerozvieš tie informácie potom naspäť. A to, že sa klient nedotkol cateringu, že ti to občas niekto povie, tak to je ako niekedy normálna vec, hej, že prišiel najedený alebo niečo, tak sa to stane, ale... Mne v tomto momente napadla jedna taká úplne z fleku, že taká nejaká najbizárnejšia požiadavka, ktorá prišla. Najbizárnejšia? Ty brďo. Taká, že na ty si pozeral ešte ďalších 20 minút, že kde toto budem zháňať. Že toto akože si ešte nevidel nikdy v živote, že by niekto chcel. No, potrebovali sme ísť vyzdvihnúť kabelku do Milána. No, tak sme vyzdvihli. Akože klientka vás poprosila, aby ste vy zobrali lietadlo a išli vyzdvihnúť kabelku do Milána, do obchodu. Pretože sa to nedalo stihnúť inak, no, tak... Jurko, viezol si kabelku niekedy? Kabelku nie, ale... Kabelkou obsále, nevíš. Ale viezli sme o pár razy prosím veci, hej, ale to bolo často, no raz som viezol do Volkswagenu nejaké diely, hej, že bez toho, že proste celá produkcia sa zastaví. A to je iné. To je trošku iné, no. Takto doslova, že pre nejakého klienta, tak to nie. Takúto nejakú šialenosť, nie? Ale ako počul som, že išli pre psa, alebo z nejakej inej aerolinky ešte inštruktor na simulátore, ktorého som mal. Takže nejaká pani z Viedne, že si každú sobotu nechávala doviezť jahody zo Španielska. A proste tam letela XLS-ka, zobrala jahody a letela naspäť na Švechat. Mohla ma preletieť s tými jahodami. Má požiadavka na catering vplyv potom na cenu? Je tam veľký rozdiel? Lebo tak samozrejme Dom Perignon a minerálka sú značný rozdiel, nie len v obsahu alkoholu. Vieš čo? Áno, má, ale skôr to záleží od nejakej takej kategorizácie tých lietadiel. Hej, že máš tie menšie typy a tamto väčšinou ľudia ani ako nejak nechcú, nečakajú, radšej vynechajú nejaký 300-400 eurový účet za ten catering, keď letia z Prahy do Bratislavy. Ono to tam ani nie je moc kde dať, popravde, do tých malých lietadiel, že to máš potom také akoby bedničky, ktoré tam špatia trošku, lebo fakt to tam nemáš kde mať v tých malých kabínach, hej. A u tých väčších lietadiel je to zase ako v podstate štandard, hej. Skôr keď si ten klient povie, že ja to vyslovene nechcem, chcem na tom ušetriť, alebo proste nejem na palube, sú takí. A naozaj sú takí, ktorí aj si povedia, že fakt mi tam nič nedávajte a ani nechcem zľavu, ale proste naštvete ma, keď to tam dáte a potom to vyhodíte, hej. Aj takých to máme. To sa mi ináč páči, lebo ja to hovorím pri všetkom jedle, že aj keď idem sa niekde najesť a vidím, koľko nakladajú, tak hovorím, že stačilo, lebo ja to proste nezjem a nebudeme vyhadzovať jedlo. Hej. Stále sú ľudia, čo nemajú čo jesť a budeme jedlo vyhadzovať. No, ale stále je to teda o tom, že veľa ľudí, pokiaľ nevidelo tie lietadlá naživo, hej, že majú pocit aj možno keď vidíš fotku nejakých tých 4-6 miestnych lietadiel, že to má ako nejakú veľkosť, ono je to fakt malé, to lietadlo, hej. Takže tam si treba dať pozor a občas aj keď máš nových klientov, ktorí práve lietajú first classom a majú pocit, že idú teda ako do lepšieho a začnú tými entry level lietadlami, tak tam treba byť opatrný v tom, ako im odprezentovať, čo ich tam čaká, hej. Že ja opäť poviem, ako hlavná hodnota je to, že letíte z bodu A do bodu B v tom čase, kedy si poviete a to je to, čo si na tom kúpujete ako hlavne. Hej. Žiadna suitka. Tak. My sme sa s Jurkom bavili, keď som mu posielal, že prídeš k nám a ty si, Žoržino, povedal takú zaujímavú vec, že pri bizžete, že čo je dôležité. A teraz si vymenoval dve veci. Jedna bolo, že aby to malo APUčko, že to je veľmi dôležitá vec pre komfort a potom, aby to malo hajzel, ktorý sa dá napojiť na hovnocuc, že ti to odsajú odtiaľ. Áno, tieto dve veci, keď máš na lietadle, tak je to super. Hej. Keď jedna z nich není, tak proste jednak je tam strašné teplo alebo strašná zima v zime a musíš zapnúť jeden motor, aby ti išlo klima. A potom, no keď tam není ten záchod, no tak to je tuším na Mustangoch, ale na nejakých jednoduchších citationoch a ešte na niečom. Hej, že tam máš proste taký kýbel, ktorý proste zobereš, vyleješ, dáš tam nejakú modrú vodu do toho a dáš naspäť, hej. Takže to je jeden z povinných úkonov pri turnarounde. Pilota, hej? Áno. Ideš vyniesť nočník. Hej, presne. Takže, je to tak, no. Takže mať lietadlo, čo má APUčko a napojenie na hovnocuc. Neviem, ako sa to presne volá, ale to chceš. Fekálny voz. Ale toto, čo si povedal, je presne akože z pohľadu pilota dôležitejšie než z pohľadu klienta, lebo je tam ako ten komfort pre tú posádku potom lepší, keď sa to dá napojiť na tú extra
externú službu a nemusíš, Vidíš, to je pekne povedané. nemusíš ako mať tvrdý údel first officera v malom lietadle je toto. Podľa mňa to je ako jedna z motivácií, aby si sa dostal vyššie, hej, na nejaký lepší typ. Ja som to teda ako osobne nezažil robiť, ale asi to nebude nič úplne ako zaujímavé a príjemné. Ale áno, klienti sú takí, že často požadujú, že áno, musí tá byť toaleta, musí byť oddelená, aspoň to už v tých povedzme 6-miestnych CJ2, CJ3 je. To oddelené je zaujímavé, lebo... Áno, ale skúsenosť je taká, že to tam majú ako nejaké také ako safety measure, by som povedal, že oni to nevyužívajú, oni to len potrebujú vedieť, že to tam majú, keby bolo treba. Lebo keď letíš ten hodinu a pol, dvojhodinový let, tak to väčšinou ako nepotrebuješ. Ale keď už teda ako áno, tak aby vedeli, že to tam majú. A sú schopní si, akože ten rozdiel povedzme v lete na Mustangu a takémto lietadle môže byť kľudne 3-4 tisíc eur. A chcú to len preto, aby tam mali toto za chrbtom, keby náhodou. Hej? Ale väčšinou to vlastne reálne nepoužijú. Hej? To je ako fakt. A keď sa vrátime naspäť k tomu rozpočtu, ktorý sme mali... Ešte sa nevracaj k rozpočtu, ešte zostaň pri fekálnej téme chvíľu. Lebo mňa zaujala jedna vec, že keď je tá toaleta oddelená, čiže sú nejaké menšie business jety, kde tá toaleta nie je oddelená? No, áno. Čiže to je vlastne typický, vykonávaš potrebu medzi ostatnými spolucestujúcimi? PC-12 to tak má, nie? PC-12 ešte nie. Tá tú toaletu má takú akože oddelenú, ale vpredu medzi pilotmi a tou kabinou pre cestujúcich, ale je to stále taká ako búdka. Ale potom je cestná Mustanga, tá je ako v tomto fantastická, lebo tam je len taký... Čo, záves? To není ani, že no záves. Ja som si teraz predstavil, vieš, to je taký... Záclona. Dúfam, že som to videl ako správne, ale je to taký v podstate kýbel s vrecom, hej, na ktorý si sadneš a nacvakáš okolo seba na také magnety. taký igelit, aby ťa to ako vizuálne oddelilo od kabiny, ale neoddeli ťa to akusticky ani pachovo. Ani pachovo to už vôbec nie. No proste s jedným lakťom si ťukáš o first officera, lebo to je na tej strane, kde sedí first officer, v podstate hneď a na druhej strane si ťukáš s kolegom, ktorý s tebou letí, hej? Zatlačíš a dáš mu lakťom. Takže... Je to onku. Takže ale keď sa bavíme o tom, že máš akoby bizjety, kde aj na toalete oddelené máš okno, no tak na tomto ich máš 6. A ešte posledná k tomuto, hej, môžem, že tá toaleta, ona má svoje pevné miesto, alebo keď je to kýbel s vreckom, je to prenosné? Má to pevné miesto, no. To je jediné, čo to má pevné, je to miesto. Vidíš, Žurko, a potom nemusíš brať kýbel, iba ten sáčik vyniesieš. Výborne. Ešte ja ti na to poviem, nekup to za tie prachy. Je to taká dark side, hej. Hej. No ale je to tak, no ako na rovinu to tým klientom, skôr to klientom prezentujeme ako, že tam toaleta nie je. Je to lepšie podľa mňa. Ako bonus. Normálne vyslovene im dávame vedieť, že proste tam ako nie je a keď sa potom pýtajú ďalej, tak im vysvetlíme detaily, ale inak to bereme tak, že tam nie je. Hej. Je tam iba núdzová vlastne. No úplne, tak by som to, možno by ste nenazval by som to lepšie. Možno by ste to predali drahšie, keby ste zmenili k tomu prístup, vieš, keby ste to predal ako nejaký bonus, alebo že proste takýto zážitok, vieš, že si budú ochotní ešte priplatiť. To neviem, no. No a teraz sa vrátim k tomu rozpočtu, že hovoril si ten let do toho Zadaru, neviem, či som už povedala z Bratislavy, či z Prahy, cca 6 až 10 tisíc, čiže v tomto environmente bez toalety by to bolo z tých 6, hej? Povedzme, ono to záleží na tom, kde máš aké lietadla k dispozícii. Hej? A zrovna v Bratislave tieto malé lietadla nie sú. Tie najmenšie. To je taký paradox momentálne. Že v Bratislave začínaš na 6 a viac a tam už tá toaleta je. Dobre, takže tam je bonus toaleta, hej? Áno. A už to tu Jurko spomínal, že viezol nejaké súčiastky a tak ďalej. Poznáme z rôznych spoločností, že teraz by si normálnych tých aerolinkových, keď majú nejakú závadu a tak ďalej, tak veľakrát sa stáva, že bizjetom sa letí pre nejakú súčiastku alebo sa ide pre technikou a tak ďalej, ale čo ešte také sa preváža okrem ľudí? A teraz už si povedal, že jahody sa vozili, hej, a kabelka. Ale niečo, čo dáva aj zmysel trochu, okrem toho, že niekto má peniaze a od 12 mesiačikov si kúpi jahody, vieš, nechá si ich doviesť. Vozia sa ešte orgány pre darcov, od darcov. To riešite tiež vy? Riešime to tiež občas my a to je taký, ako celkom som pochopil aj satisfakcia pre posádky, neviem, či to Žoržino zažil niekedy. Ja som to zažil, hej. A to je totálne neplánovateľné. Hej. To sú proste presne také tie veci, že sa dozvieš. Dokonca k tomu prichádzajú aj také tie požiadavky, že potrebujeme si dohodnúť dopredu scenár, keď sa to vlastne celé nepodarí. Hej. To
vyňatie toho orgánu, hej, to nie je žiadna istá vec, hej, že ty sa vlastne nachystáš a môže sa stať, že ti povedia sorry, ako neletíme a podobne. Ale to je také, akože to fakt máš pocit, že to lietadlo akoby prinieslo aj nejakú takú hodnotu do tej spoločnosti a tí piloti to docela akoby, myslím si, že cítili, hej, že to zvládneš a že to malo aj zmysel taký ako trošku iný, než prepravíš VIP osobu z bodu A do bodu B. A taktiež medicínske lety, obzvlášť ako malé deti, to tiež je ešte nad tým. A nejaké také medicínske repatriácie, vlastne, že čo poisťovňa napríklad hradí, že transport si sa niekde zranil, dochrámal na dovolenke, teraz máš tamto poistné krytie a zaplatia. Keď sa to nedá spraviť po ceste, že to musí byť letecký, tak aj takéto vybavujete niekedy? Áno. Nie je to tak často, ale áno, je to tak. To máš vlastne poradie, že keď sa nedá po ceste, tak ideš linkou a keď sa ani tou linkou to nedá vyriešiť alebo nejakými trojsedačkami v kabíne, že musíš tam byť povinne ako stretcher, tak vtedy... My sme mali stretchera po ceste z Mexika, tuším, domov. Áno, dá sa stretcher ešte. Nedá sa to akoby vždycky, alebo proste potrebuješ k tomu ešte nejaké ďalšie doprovody, ďalšie vybavenie. Tam som bol prekvapený, že tam to bolo tak, to bol normálne A330 a nebolo plné obsadené lietadlo, tak to popresadzeli tak, že tuším, že posledné 4 rady boli voľné a tam ten stretcher bol hore vlastne na tých sedadlách. Hej, 12 sedačiek na to musíš vybukovať. Hej. Víš, tomto sa zase nevyznám toľko ja. Ja som to len zažil. Funguje vo veľkých kabinách. Tam takto viezli. Ale nejako, že tie medicínske lety a tie prepravy orgánov, tak to presne ako si hovoril, hej, že tá ako pilot proste máš pocit, že aj lietaš nejako pre dobro, že nie iba pre nejakých extrémne bohatých ľudí, hej, čo proste nadávajú na nejaký catering, alebo chcú ísť proste, ja neviem, do Monaka na nákupy, alebo takto, hej, že fakt máš nejaký ten pocit dobre urobenej roboty, hej, a že to aj niekomu pomohlo. Ja mám spolužiaka a on je lekárom a on niekoľkokrát už letel pre srdce do Košíc. Ale on vedel, že napríklad zajtra ráno idem a keď sme sa rozprávali, tak hovorí, hej, zajtra idem pre srdce. Áno, tak samozrejme nejaký predstih to určite má, ale vlastne takéto finále je proste pár hodín dopredu, častokrát. Jasné. Zasa to lietanie samotné je pritom krásne, lebo ty máš úplne totálnu prioritu. Hej, takže robíš si vizuálny approach do Frankfurtu, hej, vizuálny approach do Viedne. Ja som mal napríklad strašne rád, že vo Viedni ideš na ILS-ové priblíženie na drahu 3-4 a tam je terminál všeobecného letectva vo Viedni na severozápadnej strane mesta, takže potom môžeš urobiť ten visual break-off a z 3/4 pristaneš na 2/9 na drahu, takže asi v 200 feetoch sa úplne stočíš a pokiaľ to není nejaký medical let, tak ti to ani nedovolia, hej, ale tu keďže ušetríš proste 3-4 minúty tým, že to urobíš, tak aj to lietanie je pritom pekné. Áno, presne tak, tam máš totálnu prioritu. Netýka sa ťa vlastne žiadne ako reštrikcie, preťažené priestory, tam si proste number one. Dobre, a ešte Jurko sa tu tak zatváril, keď som povedal, že sa vedia správať väčšinou tí, čo využívajú tieto lety. Mne tak napadlo, lebo voči tomu, kto to lietadlo poskytuje, si vlastne ty ako ten broker tá zodpovedná osoba, alebo ty od neho kupuješ tú službu a predávaš to tomu klientovi, hej? Keď ten klient tam niečo vyvedie, tak to musíš ty riešiť, lebo oni sa samozrejme obratia na vás, hej? Že oblili nám lietadlo a podobné veci. To ty musíš si riešiť s klientom ďalej. Musím si riešiť a aj riešim. Nie je to našťastie tak akože veľmi často, ale stane sa to a proste vyriešiš tú situáciu. Hej, ale tak som myslel, že tá komunikácia ide od majiteľa alebo firmy, ktorá prevádzkuje to lietadlo, ide smerom k tebe. Áno. Oni nekomunikujú s tým, kto tým lietadlom letel. Presne lebo tak. pre nich si ty ten partner. Vlastne, ja som ich klientom, alebo naša firma je ich klientom a my sme tí, ktorí sú zodpovední za to, aby... Čiže k tebe sa vlastne dostane všetko, čo oni vyvedú. Možno by si bol prekvapený, že nie vždy, alebo nie vždy včas, ale naozaj sme slepí, dokedy sa to k nám nedostane, tak sme slepí. Že pokiaľ si to nechá posádka pre seba a vyčistia veci a nikomu nepovedia, no tak my sme v tej chvíli slepí. Ja tak myslím, že pokiaľ je to niečo, čo je potrebné riešiť, teraz bez toho, aby sme tu nejaké senzácie vyťahovali alebo tak, lebo ma zaujímal ten postup, že ty si tá osoba, alebo ty si ten partner, na ktorého sa ten prevádzkovateľ toho lietadla obracia. Áno, čiže oni to preto aj majú radi. Častokrát, keď nemusia komunikovať s koncovým klientom, ale filtruje sa to cez nás. A častokrát aj my vlastne z opačnej strany mnoho tých otázok toho klienta ufiltrujeme u seba a vôbec sa nemusia nikam ďalej dostať, lebo proste na ne poznáme odpovede. Čiže vlastne aj odbremeníš určitým spôsobom toho prevádzkovateľa toho lietadla a vlastne
ak sa niečo takéto deje, tak je to naozaj už pravdepodobne len niečo, keď to aj oni majú potrebu riešiť, ten prevádzkovateľ toho lietadla. Pokiaľ je to zanedbateľná vec, tak vtedy si určite akože hluchý slepý, lebo sa to nemá k tebe jak dostať. Tak, ako nikto neočakáva, že tam prídeš a nenecháš po sebe jedinú smietku a podobne. Aj stane sa, že sa ti vyleje víno alebo ti padne čučorietka z koláča na koberec, hej. Čučorietka z koláča na koberec je dosť zlé, keď ju niekto rozšlapne. To je presne tak, no. Ako záleží potom aj na tej ako trošku disciplíne toho klienta, že či ju rozšlapne alebo ju zdvihne, hej, že aký má k tomu postoj, ale dá sa to vyriešiť. Hej. Podľa mňa u dospelých ľudí sa to dá riešiť, keď tam behajú deti, tak je to väčší problém. No, je pravda, že tie deti tam väčšinou urobia trošku väčšiu spúšť. Pokreslený interiér. Ako dospelí, ale stalo sa. Tak my sme mali všetko, ako napríklad, keď rozprávate tu na o čučorietkach, tak my sme napríklad nemávali červené víno, pokiaľ si to klient doslovene nevyžiada. Tiež samozrejme, ako si hovoril, hej, je úplný rozdiel, keď máš proste zadupané oriešky pod kobercom, alebo ti tiež bol jeden incident, jeden slavný bojovník proste zdemoluje celý interiér, hej. Trénoval? Trénoval, no. Máme dostatok workoutu, hej. Sú klienti, ktorí sú stáli a už viete, ako po nich to lietadlo bude vyzerať? To znamená, že aká je tam tá kultúra toho že správania? Že sú nachystaní. Či už rovno pýtate kauciu, vieš. Áno, už trošku poznáme tých klientov, máme veľa pravidelných klientov a občas na nejaké situácie tú posádku dopredu pripravíme, ale není to nejaký extrém. Nepovedal by som. Ako takí tí, ktorí sa zachovali veľmi nepekne, tak tých už neodvezieme. Čiže máte to je úplne jednoduché pravidlo, to nedáva zmysel nikomu. Nie, lebo ty si s tým nechceš sám robiť tú robotu. Nie. V letectve máš iba jedno meno a to je tak úzka skupina, že to proste nedáva zmysel. Mne napadla ešte jedna taká vec, lebo vlastne si to tu spomínal a hovoril to predtým aj Žoržiňo, že kapitán ide počkať tých klientov niekde na terminál a potom sa prepravia spoločne k lietadlu. Riešite aj také veci, že niekto chce ísť svojim autom, limuzínou k lietadlu a tak ďalej, že odvážate klientov a tak ďalej, že vybavujete vstupy na letisku, že sa tam dostanú? Áno, nedá sa to všade a stojí to častokrát ako hodne veľa peňazí. Hej, bavíme sa o takých čiastkách ako povedzme 1500 eur za to, že tou limuzínou dojdeš k tomu lietadlu. Hej, ale sú ľudia, ktorí si to takto proste prajú a keď sa dá, tak im to zariadíme. Ale nedá sa to vždy. Nedá sa to vo všetkých krajinách, nedá sa to na všetkých letiskách, lebo to vyžaduje proste určité postupy, vstup do SRAčka, bez security checku a ako podobné veci a pokiaľ na to nemá to letisko spracované postupy, tak hold smola. Si aj ty aktívny pilot? Lietaš? Lietam. Mám to ako hobby a veľmi viem prečo. Prečo? Pretože veľmi dobre viem, ako fungujú profi piloti a ja som sa k tomu dostal relatívne neskoro a ako už netúžim potom byť dopravný akoby profi pilot. Čiže PPL pre radosť. Takže PPL pre radosť, presne tak. To je krásne. Áno, však preto to robím. Obľúbený typ? Obľúbený typ? Vieš, lietam Diamondy, DA20 a 40 a tento rok sa chystám na Zlína 226, teda ľudovo 205. Vidím, že sa mi to podarí, či to stihnem, ale k tomu sa chcem dostať ako tak nejak, lebo ma to láka. No. Ja ešte musím dodať, že keď sme sa spolu boli previesť, teda keď si nás zobral s Mírom vtedy, to bolo super. Hej, to bolo z Viedne do Bratislavy sme sa boli preletieť, lebo z údržby išlo lietadlo. Áno. Tak mne sa strašne páčilo, že v Bratislave zarolovali sme do hangáru a ten štandard v tej spoločnosti je nastavený tak, že bez ohľadu na to, koho vezieš, my ak sme tam došli, tak vlastne koberček sme tam mali červený. Áno. Hovorím, však to nám nemuseli dávať, že to dávajú vždy. Nevedia, kto bude vystupovať, takže... Ale to záleží, vieš, že keď je to už tvoja báza, tak už je to proste zo zvyku, hej, že máš tam auto, máš tam nejaký odvoz hneď, hej, pri lietadlu, takže... Nie, že by som potreboval červený koberec, ale mne sa to páčilo, že im to bolo vlastne jedno, že oni už to tam automaticky to tam išlo proste. Lebo zasa aj ty si musíš uvedomiť, že presne ako sme spomínali predtým, je to vec času. Tak ty chceš dojsť na letisko, čaká ťa tam kapčo, prejdete hneď security, idete autom do lietadla a
prvý dôstojník už má lietadlo pripravené, takže kapitán vás iba usadí, alebo ako rendia spýta sa vás, čo chcete piť. Kapitán si sadne a idete. Hej, takže oproti normálnej aerolinke je to úplne iné. Tie postupy aj medzi pilotmi sú úplne iné. A tiež po pristáti, hej, pristaneš, čaká ťa tam auto, rovno ťa odvezia. Vlastne si voľný, hej. Ešte mi napadla jedna vec, o ktorej sme sa bavili, že ako to je hentam, lebo na tých bizjetoch bývajú a nebývajú letušky. Pravda. Je to na požiadavku zákazníka, alebo je tam tiež nejaká bezpečnosť, že od určitého počtu pasažierov ju tam musíš mať? Je to jedno aj druhé a skôr sú to také zažité štandardy. U tých menších lightjetov tam tá stevardka nebýva a ono je to tak, akože by tam ani veľmi neurobila to, čo tam je treba, pretože tam je to strašne malé ten priestor, v podstate zasahuješ do takej tej osobnej zóny tých klientov, nemáš si tam kde sadnúť akoby relatívne mimo nich, nemáš im tam ako poskytnúť teplý catering, nemáš tam toľko tanierov, príborov a týchto vecí, že je to tam také, že fajn, ale čo tam ako bude robiť. Takže to je naozaj také ako fakt celé na úzko. Hej, a pomôžu im tým klientom tí piloti, tá posádka, oni im to vysvetlia vlastne aj pred odletom, kde čo je, keby bolo treba, tak im za letu s tým pomôžu, ale naozaj tá stevardka by tam sa reálne ako nezmestila. Takže stevardky začínajú práve na XLS a viac, a to ani vôbec nie všetky XLS-ka s tými stevardkami lietajú. Hej, a ja chápem prečo. Ako my sme to mali na požiadanie letušku vlastne. To som aj myslel, si pamätám, či to ponúkate ako doplnkové, alebo či majú klienti, ktorí to vyslovene vyžadujú, že chcú tam mať nejaký ďalší cabin crew personál, alebo ako toto funguje? No to už je tá druhá strana mince, že aký je ten klient, aké má chovanie, aký má budget a jak čo potrebuje. Hej. Sú naozaj takí, čo proste to chcú a my im to splníme. Problém to nie je, ale chce to proste lietadlo, ktoré bude veľké dosť na to, aby tam tá stevardka bola a chce to aj lietadlo a spoločnosť, ktorá tam tú stevardku štandardne máva, pretože keď posadíš do lietadla, ktoré štandardne lieta bez stevardku, tak ona ho ani poriadne nepozná. Takže ona tam bude hľadať tie veci úplne rovnako, jak je ten klient samotný. Takže to nedáva ako veľmi zmysel a obraz. Ešte možno k tomuto ešte aj pre ľudsku by som dodal, že to není cabin crew ako cabin crew, že ona nemá tam žiadne oficiálne zodpovednosti, hej, alebo takto, hej. Je to iba, ako to bolo oficiálne, company representative, hej, že má to rôzne anglické výrazy. Ale ona nerobí ani to demo, ani nič? Nie. Presne tak, tam máš... A kto zatvára dvere? Piloti. Tam máš zodpovednosť, ako safety postupy, až na pár výnimiek tých obzvlášť tých väčších lietadiel alebo viac kapacitných, je tam safety kompletne zabezpečená čisto pilotmi. Hej? Čiže vlastne aj tá stevardka samotná podlieha postupom, ako keby bola cestujúca de facto. Čiže v tomto prípade ona je naozaj vlastne iba ako obsluha pre toho klienta alebo zvýšenie jeho nejakého komfortu, že on to teraz nemusí otvárať a hľadať si veci a to jedlo si sám nekadiaľ brať, ale že tam je to čašnička. Viac je to v úlohe čašničky. Presne tak. Áno, presne. Teraz keď si povedal zapeknú, mne ešte napadlo, že... potom dostávaš lepšie dýška, keď máš stevardku, hej? Ale nič som nepovedal. Ale ešte som sa nestretol, ani som nevidel nikde, že lietajú aj stevardi na bizjetoch, lebo tam som fakt videl asi len ženy. Ja som sa stretol. Hej? A bolo to pre mňa prekvapenie a trošku som sa toho bál. Prečo? Bolo tu jeden nemeckej spoločnosti. Prečo? No tak neviem ani na to teraz zareagovať. ale dopadlo to dobre. Prekvapivo, že to bolo fajn. Vtipné bolo to, že to boli dve ženy, kapitánka a FOčko a stevard. Tak to bolo ako veľmi zaujímavé, hej? Ale boli to brutálne profi posádka, dozvedeli sme sa komplet feedback z toho letu a tá kapitánka bola de facto zalietavací pilot bombardíru a tak ďalej, akože brutálna kapacita, takže to celé prebehlo naprosto bez problémov. Jurko, stevard asi nemal, že? Na biznis jete nie. Mám otázku. Mali ste takého klienta, ktorý vás oslovil, že teda chcel by letieť, ale vo výsledku ste sa vy rozhodli mu to nezabezpečiť, lebo bol tak náročný a už ste šípili, že tam bude nejaký problém? Na takúto situáciu si nespomínam, popravde, že keď ten klient ako chcel letieť a dohodli sme sa na niečom, tak sme leteli. Áno, iba potom, ak sa nesprávali adekvátne, tak sa dostali v úvodzovkách na taký blacklist, hej? Áno. Ale že teda ešte pred letom sa nikdy nestalo takéto niečo. Skôr to dopadlo tak, že sme sa ani nedohodli na tom, že jeho predstava bola nejaká a my sme sa nedostali k jej splneniu, lebo to nebolo reálne. Jasné. To špekulujú asi všetci. Potom, keď chceš ušetriť, tak vysadíš tú stevardku ešte. Dobre, nezoberieme záchod, nezoberieme stevardku a ten druhý pilot tam musí byť. Tak musíme si akože uvedomiť aj to, že v väčšine prípadov my vlastne prichádzame do styku s podnikateľmi. Čiže oni logicky v podstate
sú nejakým spôsobom šikovní v tom, ako si zabezpečiť čo najlepšie podmienky. Ale ako myslím si, že našou úlohou v tom je im nastoliť ako realitu. Hej, že proste, jakmile im budeme mazať med okolo úst, tak to nedopadne dobre. Sú takí, ktorí to robia, lebo to funguje zo začiatku, ale potom proste príde tá realita toho, že slúbiš, že na 100% poletíš tam, jak si povedali, na to letisko, jak si povedali a v tom čase, jak si povedali a cestovlak akože nejde a dávaš na to hlavu na špalek, že to splníš a my proste povieme to, že toto je letisko, na ktorom sa pripravte na to, že tam môže byť problém. Hej? Že je to pre vás tak brutálne dôležité, že tam musíte byť nejakým spôsobom čas, tak dobre, nechoďme tam tak, aby ste mali čas 15 minút na to vystúpiť z lietadla do auta a ísť na meeting a keď ho nestinete, tak ako ste tam ani nemuseli letieť, tak to povieme, že do toho nejdeme, pretože toto slúbiť je stále si v lietadle. Stále lietáš, stále si v priestore a nie si taxikár proste na otvorenom priestranstve, kde nie sú auta. Že jednoducho stále to je lietanie a to má proste nejaké pravidla. Proste nechceš robiť veci, ktoré vieš, že nebudú úspešné alebo že nemajú šancu na úspech. Mne sa páči jedno moto, že letecká doprava je najrýchlejšia na svete, len sa nesmieš ponáhľať. Áno, presne. A k tomu motu ešte potom sú v každom odvetví, to je asi, to nie len v letectve, ale nikto ti nedá to, čo ja ti slúbim. Tak. A toto sa mi ako nepáči robiť, že ono je to niekedy ťažké to tomu klientovi povedať vysvetliť a vlastne, že zaplatí fakt hromadu peňazí za niečo, čo môže byť vo finále mať horší výsledok ako letieť linkou. A my niekedy aj povieme, že sú proste destinácie, kde naozaj tam ako letíte linkou. Hej, keď tam chcete byť v nejakom čase, že jednoducho bude z toho potenciálny problém, ktorý môže byť pre vás tak blbý, že tam radšej lete linkou, že my nechceme za každú cenu ako zarábať peniaze na niečom, čo pre vás nedáva zmysel. Ja sa ešte vrátim k tým cargo, čo sme sa bavili, to len tak doplňačka, to môžeme to nejak prestrihnúť. Ono napríklad to, že či sa oplatí ísť napríklad do fabriky pre nejaké diely, hej, napríklad, jak tu bol spomenutý ten Volkswagen trebárs, alebo nejaká automobilka, hej, tak ono tie pokuty za odstavku linky, tam sú šialené sumy, tam myslím, že neviem, 1 minúta, neviem, či 5 000 eur, akože keď vypadne, že musia normálne zastaviť výrobu, takže ako tá cena tej služby, že tam poletí lietadlo, je niekedy ďaleko výhodnejšia aj v tomto prípade, ako to, že sa tá linka zastaví a čaká sa na dodávku, kým dojde. Ja to poznám z odvetvia, v ktorom pracujem, že v podstate takéto výpadky alebo odstavky sú. Ono to nie je ani, že pokuta tam, ale tam je to, že to sú ušlé zisky, lebo to proste nevyrába, neprodukuje a tebe utekajú tie peniaze. A keď si zároveň zaviazaný niekomu, že to budeš dodávať, tak tam môžu prísť všetky tieto penále a penalizované veci. A to isté je, keď sa lieta aj pre letecké súčiastky, proste keď niekde odvisne lietadlo, tak treba ho odtiaľ čím skôr dostať. Chytí lietadlo niekde nejaký bird strike, nemajú tam maintenance, tak ako ho odtiaľ dostaneš? Niekto ho musí prehliadnúť a miestny Jozef z garáže to spraviť nemôže. Tak. Nemáš tempo. Tak, že potrebuješ tam svojich. Je to tak, no. Tu máš tú cenu toho času v podstate fakt krásne vyčíslenú peniazmi v tomto biznise, obzvlášť v tom automotív, že naozaj jednak tie pokuty a jednak tie ušlé zisky, keď si to dáš dohromady, tak naozaj tam tá cena toho letu nehrá toľko rolu, ako to, ako rýchlo ho dokážeš zrealizovať. Ako z môjho pohľadu mali ste niekedy s pilotmi nejaký problém, že ste sa dostali do nejakej potyčky, lebo napríklad ja som alebo cez náš obchod ako brokerom párkrát vynadal, hej, že či si tiež mal z tej druhej strany proste nejakú potyčku, fakt, že s posádkou alebo také niečo. Potyčku, no ja by som to asi nenazval, že potyčku, ale skôr je to asi o nejakom prístupe a v jakej nálade to riešiš. Pretože keď proste máš niekde 100 metrov dohľadnosť, tak nemôžeš kričať po kapitánovi letíme, pretože ste nám to slúbili, ale proste riešime situáciu a väčšinou sa snažíme napríklad takúto konkrétnu situáciu riešiť už večer. Pozrieš si TAF a vidíš, že tam máš proste tempo 100 metrov, tak tomu klientovi povieš, tak čo teda vlastne nás čaká na ten ďalší deň? Ako to chcete nastaviť? Že môže byť kavok a letíte ako chcete, alebo môže byť proste fakt hnusne a budete 2-3 hodiny čakať. A teraz spýtaš sa, no ako ďaleko bývate od letiska, máte tam dôležitý meeting, pokiaľ ho viete posunúť o 2-3 hodiny, urobte to rovno a bude to vlastne akoby viac v kľude. Ale keď nemôžete a potrebujete tam byť ASAP, tak máme dve možnosti, proste buď vás necháme doma, alebo vás pošleme na letisko a budete čakať na letisko. Rozdiel v tom, ako rýchlo sa tam dostanete, je váš čas od výjazdu z domu po príchod na letisko. Hej, takže do tých náročných situácií sa dostávame sa do nich v podstate prakticky denne, ale keď to trošku tomu klientovi vysvetlí, že nachystáš ho na to, tak
to je to najcennejšie, čo vieš dať ako na obidve strany, jak na tú posádku, tak na toho klienta. Lebo potom tam neprídu prekvapení, že ako prečo sa nedá letieť, hej. A keď sa na to vykašľú všetci, alebo vykašľú, no tak ono väčšinou stačí, keď jeden neposunie tú informáciu ďalej a celé sa to zastaví. Že môžeš byť ako kapitán, ako posádka proaktívny večer zavolať, hej, ako nezdá sa mi to, dáš to jej dispík to nepošle ďalej, no tak tvoja snaha v tom bola totálne zbytočná, hej. A keď máš brokerov, ktorí sa v tom ako nevyznajú, a čož ako není úplne výnimočné, že nepoznajú tieto veci, no tak keď to neposunieš správnym smerom v celom tom reťazci ďalej, no tak to niekde ten klient príde naštvaný na letisko, vôbec nevie o tom, že ako nemôže leteť. Hej. Jasné. Čože prúser? To je ako prúserie. A to by sa ale nemalo stať. Lebo ja som mal ako zopár skúseností fakt s brokerami, čo naozaj nevedeli, čo robia. A proste aj takto s počasím, alebo aj pri výbere lietadla, hej, že do XLS nám dali 8 polovníkov, proste a každý mal tašku skoro takúto veľkú ako ten stôl. Hej, a to nie sme tam napratali, tak to proste... Mali ste... A to ešte povedali, že naspäť väzu svinu, hej? No vieš, ako každý, čo strelil. Nie, vieš, ako naspäť sme im proste hovorili, že proste ako z XLS-u nech si, že to sa proste nedá, hej. Tak potom si zobrali už niečo väčšie. Ale ten prvý let, tak to bolo zaujímavé, hej, to bola... Chodí sa na polovačku s XLS-om, ale proste musíš dať nejaký limit, čo môžeš, nemôžeš mať. No a keď si požičajú flinty na druhej strane, no tak je to OK. Ešte najlepšie, že... Tak hej, ale pokiaľ nejde aspoň na safari, že by chceli, že otvorte nám dvierka, že by sme strelali z dverí rovno. No. A tom to ešte bolo z Zürichu a ty keď vezieš pušky, tak proste musí tam byť policajt, ktorý sa pozerá, ako ty zavrieš za tým dvere a zamkneš kargo. Hej, ale tým, že oni tam mali toľko, tak som to asi na 4 razy tam dával a toho policajta už išiel šlak trafiť, lebo už mal proste milión iných povinností a nie sa pozerať tu na to, jak ty zamkneš. Jak tlačí veci do karga tam. Takže lietadlo si najväčšie bukoval. Najväčšie? Tyjo, asi Boeing 767. To bolo také... Tak to ale není private jet. Nebol to private jet, my robíme čisto len private jety a to bolo, keď vypukla korona, to bolo také obdobie fakt akože ten záhul, som rád, že som si ním prešiel, ale už by som ho tu nikdy nechcel zažiť. No a my sme dostali asi 4,000 ľudí vlastne zo sveta do Európy v tej dobe, čož bolo ako docela náročné a fakt ako dneska, keď sa nad tým zamyslím, neviem, ako sme to spravili, ale spravili a tak to bolo asi najväčšie lietadlo. No, najväčší bizjet? V podstate tie najväčšie, čo sú, už aj 737 VIP sme mali a z tých najväčších proste tie Gulfstreamy, 650-ky, to je taký môj favorit Gulfstream, proste preto, lebo je to bizjet od začiatku, není to prerábka linkových lietadiel, nič proti tomu nemám, ale proste na tom Gulfstreame to vidíš, že to je od začiatku konštruované na to, na čo to malo byť. Hej, že to není proste šerované, no. Super. Skarga? Posledná skúsenosť bola výborná. Mali sme diplomaticky zastrešené kargo, ktoré sa zaseklo práve kvôli tomu, že bolo diplomaticky zastrešené. Hej, takže... A k tomu svetu asi nepoviem viac, než že robíme toho už veľa, naozaj. A čo ma prekvapuje, nahrávka na tvoju reklamu, že stále je to o papieroch. Otlačení hromady papierov a hromady razítok gulatých a to tam ako stále vládne aj v roku 2026. V tom kargu, hej? Áno. Takže super, ešte raz dám, keď sa ti zasekne tlačené, tak mbprint.sk. Ale to je akože prekvapivé, keď dneska máš vlastne ten bezpapierový kokpit a všetko sa rieši cez tablety a tak ďalej, že tam to je stále o tých papieroch a razítkach. Je to tak, no. Proste bez toho tam neurobíš ani krok. Normálne mi prípada, jak taký akože socik systém, víš, že bumáška musí byť. Vieš, my s bizjetmi, ako s pasažierskými máme v podstate, ja už ani písať neviem poriadne. Ja som nám aj zistil, že ja keď mám ísť napísať niečo rukami, tak ja som ako už začínam mať s tým problém. No ale tam chlapci z Kargaty majú skrine, šanony a všetko tam frčí, no. Potom od teba vyžaduje takú 20 cm hrubú kopu papierov, aby sa doniesol. No, hovorím, že by ani kancelár... on sa na to pozrie, no, ale chýba ti tam ešte toto. Že my ani kanceláriu by sme nepotrebovali, keby sme mali cargo sekciu. Všetko z home office. No, veľa toho robíme z home office. To je ako jedno z takých výhod tohto, že to není viazané veľmi na to miesto. S tým klientom sa v tom lietadle ako úplne nevozíme, akože by sme potrebovali on spod, ale je pravda, že občas tam zajdeme. U niektorých typov klientov je to fajn, u niektorých je to zase ako no-go prísť a privítať ho v termináli. Takže naozaj záleží na tom, kto je kto a komu to vyhovuje a komu nie. Na záver ešte otázka. Ak môžeš, tak odpovedz, ak nie, tak nie. Zabezpečoval si prepravu aj niekomu celosvetovo známemu? Áno. Vieš, môžeš povedať komu? Môžem ti povedať takých, o ktorých máme dovolené. No však tak myslím, tak samozrejme. Áno, mali sme Kylie Minogue, Tina Turner, mali sme Jose Carreras, Madonu a viac ti asi nemôžem povedať.
Dobre, Jurko ďakujem viezol krásne. Johnnyho, že? To vieme. Áno. Lebo to bolo aj v novinách. To bolo aj v novinách, presne, ale tak viacero ľudí, že... To bolo aj... to v novinách, kde všetci čakali, že vystúpi ako prvý Johnny a išiel si ty v tých Varoch? Nie, vo Varoch to bol... Kde novinári odfotili jeho. A počkaj, nie, to bol Pirát. v Pirátoch z Karibiku hrá kapitána Barbarosu, jak sa volá? Neviem. No, tak, Jeffrey, počkej. tuším, že Ale hej. viem, že si vtedy písal, že novinári nastúpení čakali a že išiel si prvý ty, tak teba, Áno, teba presne. vycvakali. Ale zasa ako záleží, že ako nie, že záleží, ale proste strašne veľa týchto ľudí tak tiež sa chce dostať z bodu A do bodu B. Čo najrýchlejšie majú Čo nabitý program. najrýchlejšie a proste ty si iba dopravný prostriedok, jasne potrasuješ si s nimi ruky, pokecáš s nimi a zasa je strašne pekné vidieť tých ľudí, keď sa na nich nepozerajú žiadne kamery. Hej, lebo to už proste si, v tom momente si už povieš, dobre, tento je super človek, alebo dobre, tak som rád, že už pristávame za 20 minút. Hej. Ale tiež suma sumarum, ty sa pozrieš, dobre, tak vezieme tohto a tohto, dobre, super, tak iba lovčiť si vyplníš, hej, podľa či je tam M alebo F a Fotku ani si nespravíš? neriešiš. Ani nie. Ani nie. Vidíš, ale akože naozaj, ako hovorí Giorgino, že tí klienti sa tam chovajú, tie známe osobnosti sa tam chovajú ako fakt prirodzenejšie. Tam odhalujú takú tú obyčajnú svoju tvár a na to majú tú chvíľku, aby to tam zažili a mali akoby svatý pokoj. No. Takže Aby to mohli je, byť sami sebou. To je Tak, pravda. No. Tak. Dojsť tam v žabkách, v kraťasoch a nehrať sa na nič. No. Paráda. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sa ozval, že si k nám prišiel. Trošku sme ľuďom ukázali, dúfam, taký ten ďalší pohľad na lietanie, na takéto iné lietanie, ku ktorému nie všetci z nás majú možnosť sa dostať. A držím ti palce, nech to ďalej funguje celé. Nech ešte veľa ľudí úspešne odveziete, alebo nech dohodnete ešte veľa úspešných preprav. Dobre, ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za čas, za skúsenosť. Pre mňa ako relatívne nová, takže Nebolo to hrozné, že? nebolo to hrozné, bolo to fajn. Je to taký stroj času, vieš, tu začneš rozprávať a potom Presne. tu ukazuje, že už Pozerám, že čo hodina, že Hej. za hodinu končíme, alebo čo. Áno, Bolo často, to milé, no. často Rád beží som vás rýchlo. spoznal a dúfam, že to ľudí trochu bavilo, no. To budeme vidieť asi. To budeme vidieť. Ďakujeme ti ešte raz. Ďakujeme. Majte sa. Ďakujeme, Čaute. všetko dobré, čaute. Čaute.